Takže čaute všetci, môj Rady Plereň, keď si zahrajeme Minecraft a budeme hrať Skywars. Som si kúpil nejaké kity, takže poďme na to. Budem hrať za Zrandom. OK, máme Lugash ship, to je nice. Ale si budem mať iba zlaté... Budem mať asi iba zlaté veci. No, tak to sú veľmi dobré čestky. No však za to. Sme nemali veľmi dobré veci. Oh. Kokos, to čo jak to hodne, normálne to cez neho preletelo isto, že? Ja som sa aj niečo dovolil, keby to tak bolo. To je retard. Takže. Ja som dal screenshot. Nice. Speed? Nemám nejaký armor, nice. Co? Čo sa snažil? Toto si zoberiem, lebo minule ma to zachránilo. Keď som hral. Keď si dobre pamätám. Ale neviem, či si dobre pamätám, lebo som mantak. Všem si jedna 5 attack damage, tak toto mi netreba. Dobre. Tá mapa je taká, že tu sa proste dá ísť rovno, no. Mám speed, mám všetko, ale nie ty kokos, normálne... Range 2x väčší majú furt, to musí byť. Aspoň diamantovú helmu máme. Čo je toto? Protection 3, sharpness 1. Akože môžem si to dať. Sharpness 1 na Ironový meč by bol dobrý, ale Protection 3. Protection 3 je celkom dobré. Ale idem sa pozrieť, čo tu mám ešte. OK. Na kamenný meč neviem, či by to dá Protection 2. 6,25. No, idem sa pozrieť na to. Či by to dá Sharpness 2. Sharpness 2, 7,5 attack damage, tak toto je super. Ale teraz pánem do vojdu, to je jasné. To, ja už som s tým zmierený. Máme dobrý... Môžem mať dobrý meč, keď typek má full, ono, diamond, iron veci. To je super. Musíme ísť pod tým diamantovým. Aha, dobre, neviem, čo mi to mne kozalo, no, že už je to vybraté. Keď tam boli samé gluposti. 7, 8. Ja uhorím. Dobre. Takže tak. Enchanter, či jak sa to volá? Neviem, to asi nie je Enchanter, to je asi tak, ono, Anvil. Armorsmith asi. Je dobrý kit. Len... No teraz by som si to dal napríklad na Ironovi, ten Sharpness 1. Alebo Protection 3 na one. A už by to išlo. Takže to nie je zlý kit, len treba ho vedieť použiť. Ale zase musím byť dlhšie. Musím byť dlhšie na začiatku, kým si dám všetky toto nefľaše. Aj keď to sa mi zdá, že iba 3 mi trebalo na toto. Ja som dal všetky, toto je jedno asi už. To má dobrý internet, to je very good. Kokos, to kde bola mi, jak dal hit ten normálne do ríci? To je joj. Na druhej strane bol. Ale mi dal aj tak hit, takže to je super. To je super. Žiadny armor, you say. Aj keď máme dobrý onen. Ale není dobrý vôbec. Máme dobré veci, ale máme aj zlé veci veľmi. Čo je veľmi zlé. Takže uvidíme, jak to pôjde. Mu tu dám creepera, to tak vidím. Suppose head, nemám nič. To co?
Čo? To čo bolo? Chod tam, chod tam. Vybuchni! Vybuchni! Ja mi nehúto, že... Nice. We did it. OK. Teraz hrajem zase aj na osmičku, takže zase neviem ono. Jaký damage čo dáva, jaký ono, armor čo dáva, takže to je very nice. To je very good. Ale bojím sa, že budeme také vajca alebo dáco, snowbally osrané. A nás hodí. Čo by nebolo dobré. O, tak toto ne. To nemalo ono náhodou. To kde ak vás točil? Tornádo tam bolo do ríci, ne? Swiftness, takže budem mať speedku. To je nice. Teraz sa mi to naduplikovalo normálne v tom inventári, tieto veci. A už je to naspäť, super. To je very good. Máme dobro. Máme dobrý armor. Nice. Hop. Ajdeže. Jasné, ty koho zas dať 1000 km do ríci, normálne. Normálne super. A musíme prešiť toho armor, čo je menej nice, ale máme dva, no taký toto zaš prehrajem normálne, tá ja neviem čo zrobím asi. Normálne asi nechápem čo zrobím. Z 4! Teraz pozerajte, ak spadnem do vodu. Normálne ty kokos, rozbijem tu všetko. Dobre. Takže. Toto mi nerob toto! Kilometer! Bolo do mňa preč zase, ale má jasné. Dobre. Teraz mám rád toto. To je very, to je very good. Veľmi dobre to je. Super to je normálne. Jupi. Takže armor. Celkom zaujímavý. Teraz neviem čo má väčší protek... To má Thorns. Chcem Thorns. Alebo nechcem Thorns. Ha. Ale... Nechám si ten armor. Ten armor je celkom nice. No ale to nevadí. Projectile protection? Protection. Protection normálny je lepší, ak sa nemýlim. Ale to sa môže mýliť, lebo ja som digeš. Sú iba traja hráči. Jeden z nich je tento. Aj mi nedal hit, som chcel povedať! Ty feťák! No tak toto nie je veľmi dobrý armor, ale budeme mať dobrý meč. Aj keď to nie je Sharpness 2, ale... Ale aspoň dačo. Sharpness 1, to ja rád. To je attack damage 7.25, čo je o 1 attack damage lepší, ako ten horší meč. Takže tak, nemal šancu. Nikto tu nie... Jasné, more! Full iron! Retard. Nice. Hihihiha. Tak dlho sa to načítava. Tá hra, ale dobre. Frog. Dobrý bunny hop tu mám. Jasné, ty kokos! To jak som vyletel! Dobre, nevadí. Nevadí. Výbor. More, ty kokos, ja mám takú myš, že to je odpad. No. Vidím to tak, že ho tu dám. Nice. Čo? Čo to mal za meč? Jeden hit, nie? Ukáž, co máš? Nie, lebo to nezistím, aké má veci. On sa normálne teleportuje. Kúkaj! To čo mal za meč? Normálne Sharpness 10 do ríci. Dobrú myš mám. To je super. No. To boli 3 bloky, neviem, ak som si ubral damage, ale je dobre. To je super. OK.
Další Enderman, no ne, kit. Pocej mě! To co jsem rucil? Zas kid beginner? Ne, to je to čo jiné. Dobre, ještě že tak. Nemá kid beginner, ta nemá ani ono, knockback. Nemá knockback na meči? Tu mám helmu, takže toto. Ale zas dobrý armor som dostal, to je good. To je celkom good, by som povedal. Ostalo to dačo? Ostalo. A až veľa tu toho vstalo, to je zaujímavé. Ty kokos, to jak sa vyhol normálne? Čo sa stalo, jak to, že mám killa som z tej? Dobre. Dobre. Very good. No a je z boku vyšiel z tunela a už ma... Zafé! Dobre, idem to tak. Že nie je to dobre. Ni sharpness 2 nebudeme mať. Super! Super! Ale tu by som si dal skôr protection 3, keďže máme ono. Dobrý armor. Nie? Tá asi nie. Protection 3. Alebo tak. Ja by som povedal, že toto je lepšie. Nie! On nemá normálne knockback, sa mu nedá dať normálne. Nič! Normálne nejaké odrazenie na zemi je prilepený. To je super. To je very nice. Mám armor, nice. Výborne. Kokos, juj. Mám... Čo toto zase za armor darili? Ha? More, jaký armor furt dostávam? Normálne toto je... No. Tá asi nie? No jasné! No jak toto je? 5 sekundy! Toto môžem využiť, neznám na co, Dorici. To len tak do srandy si dám asi. Chápeš toto? Nemá nič, iba lúk. Čo je toto normálne? Nechápem. Nechápem, čo sa tu deje. Príde typek zo full dia vecami zažal. No, bude to obriť si toto. No, chápeš ho? Príde normálne, ma týkolo vyletím do vzduchu a môžem ho ono zrobiť. Posledná hra? Lebo ja už nemôžem toto hrať, to je normálne. Ten knockback match nie je dobrý. Tam je ešte jednu hru, toto sa nemohlo počítať tu ani. To je zadom a tam zhodil zas. Alebo dačo. To ešte toto staré sklo. Takú starú verziu hrajem. To sa tam ostávali navždy. Ty kokos, toto čo to normálne, akéby, že spaniem. Skeleton ho hitol a aj tak mu nič nezrobím, lebo som retard. Dobre. ZAP! Takže tak. Takže to bude všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like a nie dislike, napíšte do komentárov, čo si myslíte o tomto videu. Ak nemáte odber, tak by som bol rád, ak by ste mi ho dali a vidíme sa v ďalšom videu. Takže zatiaľ čus.